Prečo grafy nie sú strašiak? Keď sa prvýkrát pozriete na investičný graf, môže to vyzerať ako záznam z EKG alebo náhodná splečiar. Ale pravda je taká, že grafy sú jazykom peňazí. Rozprávajú príbeh o tom, čo sa na trhu dialo, čo sa deje teraz a čo by sa mohlo stať v budúcnosti. Dnes vás naučím tento jazyk čítať. Prejdeme od základných čiar až po sviečkové formácie, aby ste po dopozeraní tohto videa presne vedeli, na čo sa pozeráte. Najjednoduchší je čiarkový graf. Spája len uzatváracie ceny za určité obdobie. Je skvelý na sledovanie dlhodobého trendu, ale chýba mu detail. Preto profesionáli používajú tzv. Sviečkový graf, candlestick charts. Každá sviečka reprezentuje zvolený časový úsek, napríklad jeden deň. Telo sviečky nám hovorí, kde cena začala a kde skončila. Knôty, tie tenké čiary hore a dole, nám ukazujú, aká bola najvyššia a najnižšia cena počas tohto dňa. Zelená znamená rast a červená znamená pokles. Jednoduché však, na vertikálnej ose vidíte cenu a na horizontálnej vidíte čas. Kľúčový je vybrať správny časový rámec alebo time frame. Ak investujete na dôchodok, zaujíma vás týždenný alebo mesačný graf. Ak ste denný obchodník alebo trader, pozeráte sa na aj 5-minútové sviečky. Dôležitým doplnkom je volume alebo objem obchodov. Na spodnej časti grafu stĺpce pod cenou nám hovoria, koľko akcií sa v danom čase vymenilo. Ak cena rastie pri vysokom objeme, trend je silný. Ak rastie pri malom, môže ísť o falošný poplach. Pozrime sa teraz na to, ako čítať jednotlivé sviečky. Pretože každá z nich nám rozpráva vlastný príbeh. Na obrázku vidíte dve základné sviečky. Zelenú, rastovú a červenú, klesajúcu. Zelená sviečka, tzv. Bičia, znamená, že cena za dané obdobie narastla. Spodná hrana jej hrubého tela predstavuje cenu, pri ktorej sa obchodovanie otvorilo. Horná hrana tela cenu, pri ktorej sa zatvorilo. Červená sviečka, tzv. Medvedia alebo bearish, funguje presne naopak. Cena sa otvorila hore a počas dňa klesala na zatvorenie na spodnej hrane tela. Knôty, alebo inak wiky, tenké čiarky, vyčnievajú z tela, nám ukazujú extrémy. Horný vík predstavuje najvyššiu dosiahnutú cenu a dolný vík tú najnižšiu, na ktorú sa trh počas daného času pozrel. Všimnite si aj tie šípky. Naznačujú nám tlak na trhu. Dlhé horné knôty často znamenajú tlak medveďov predávajúcich, zatiaľ čo dlhé spodné knôty signalizujú tlak bykov kupujúcich, ktorí cenu tlačili späť nahor. Toto je graf s nakreslenými vodorovnými čiarami, ktoré spájajú vrcholy a dna. Trhy sa nepohybujú náhodne, ale v trendoch buď rastúcich, alebo klesajúcich, alebo aj v bočnom. Tu prichádzajú na rad dva najdôležitejšie pojmy. Support, podpora a rezistencia, odpor. Support je ako podlaha. Je to cenová hladina, kde je záujem kupujúcich taký silný, že nedovolia cene klesnúť nižšie alebo preraziť support alebo podporu. Rezistencia je zase strop. Cena narazí na predajcov, ktorí ju potom tlačia späť dole. Keď cena prerazí strop, ako vidíme tu, rezistenciu, často sa z neho stáva nová podlaha alebo vznikne nám nový support. Support, podlaha, čiže zelená prerušovaná čiara predstavuje cenovú hladinu, kde záujem kupujúcich prevyšuje predajný tlak. Cena sa od nej opakovane odráža, ako vidíme tu. Rezistencia, teda strop, červená prerušovaná čiara, ukazuje hladinu, kde predajcovia dominujú a bránia cene rásť vyššie, ako to vidíme tu. Zmena roli, flip. Všimnite si, že keď cena v pravej časti grafu prerazí rezistenciu, táto úroveň sa pri následnom teste zmení na nový support, teda podlahu. Aby sme odfiltrovali
šum, používame tzv. Klzavé priemery, napríklad Moving Average MA alebo RSI. Napríklad 200-dňový priemer nám ukazuje celkové zdravie aktíva za posledný rok. Ďalším pomocníkom môže byť RSI, Relative Strength Index. Je to ukazovateľ od 0 do 100. Ak je nad 70, aktívum je prekúpené a môže prísť pokles. Ak je pod 30, je prepálené a môže to byť nákupná príležitosť. Pamätajte si však, indikátory sú len pomocníci a nie je to veštecká guľa. Najväčšia chyba začiatočníkov? Analytická paralýza. Ak si dáte do grafu 20 rôznych indikátorov a nakoniec nevidíte ani samotnú cenu. Najjednoduchšie je si dať 1-2 indikátory a toho sa držať. Ďalšou chybou je ignorovanie kontextu. Graf vám nepovie, že firma zajtra ohlási bankrot alebo že centrálna banka zvýši úroky. Grafy kombinujte so základnými správami zo sveta. Kombinujte technickú analýzu s fundamentálnou analýzou, to znamená aj so správami, ktoré vidíte a tiež s finančnými výsledkami. Nedržte sa len toho, že graf stúpa alebo graf klesá. Čítanie grafov nie je mágia. Je to o lepšej časti na úspech. Prestaňte veriť na mágiu a hľadajte štatistickú výhodu. Vždy sledujte hlavné trendové línie. Ak je trend dole, to znamená, že nám cena klesá. Ak je trend hore, tak cena stúpa. Trend is your friend. Zamerajte sa na trendy alebo supporty alebo kľúčové buď rezistencie alebo supporty alebo tiež kľúčové správy. Disclaimer: investovanie do finančných nástrojov je spojené s rizikom straty kapitálu, pretože trhová volatilita a faktory chyby riadení rizik môžu viesť stratovým obchodom. Preto investujte zodpovedne. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.